tu je video o update na používam Speed Keyboard Escape. Je tu, jak vidíte, 50 krát XP, Speed, 2x Wins, tento pás bežiaci. Ja budem mať o chvíľu 100 level, tak skipneme 10 sekúnd. OK, už to zmizlo. Idem farmiť viny. 700 vinov! Chlapci! 700 vinov! Ja to mám zalagované. Hej, viem, že tu môžem preletieť. Napíšte tu pekný komentárik. Neviem jaký, že som sa zrúbal. Dajte like a odber určite na toto video. Toto som OK, keď sa dostanem nejak za medveďa, možno viete kde, tak to pustím. Teraz nám tu dávajú veľa, teraz som to vinul, ja som to nechcel natočiť, ale to nevadí. Vidíte 700 vinov. No viete čo, ja som sa rozhodol, že však tu dostávam na viny zadarmo. Čo pôjdem pre viny. Ináč, neviete, kde sú porty, napíšte to pekne do komentárov tiež a potom to využijem. Natočíme potom ďalšie video. Kúkajte na tú Golden Key všade. Ne, tuto jeden. Ne. Dávaj to. Yes, koľko vinov. To je rýb, ja som do nej naletel. Všetci to berú. Vynechajte. Ináč to tu hovoria moji bratia. Tá gula sa tu úplne točí. Ja neviem nejak. Ne! OK, ja to idem od zbierania po začiatku. OK, strihnem to zbieranie. Ináč budem sa snažiť natáčať hlavne admin, ale niekedy ja nemôžem. Miguel. Pozrite sa na toto. Miguel. 5 miliónov hráčov. 3000 miliónov. Ináč, to vám strihne sestra. 120 krát! A sme všetci chicken! Ja tu skočím, Rebirth. Rýchlo, kým to tu je, hneď sa mi to vráti. Inak, sorry, ak mám čudný hlas, pretože to mi ten mikrofón robí strašne. Musím to nejak upraviť. A inak, sorry, ak moc zostrihávam. Asi teraz prestanem. Napíšte do komentárov, či má viac zostrihávať alebo menej zostrihávať. A mne sa to páči. Aké môžem ísť tam. Global Kid je asi umiera doslova. A počkaj, na čo idem pred 100 páčila. Tak to sa neviem. Ja rebirtnem, ja risknem. Ja vám to teraz skipnem do listopade a dám rebirt. Bolo tu napísané, nech pozrieme item shop. No teda. Čo? Žobrú 350 miliónov! To čo je? Tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Dneska tu natáčam aj s mojimi dvoma bratmi. It's rain. Čo ďalšie?
idem za bratom na druhý server. Open world. Hallo. To sa skončil update. Nie, iba... Okay. Ako je tu admin Apus? Stále to. Pretože skončila pesnička. Oni tu nejakú podvádzajú. Joj, toto nemám rád, prepáčte, ale ja to mám takto s mobilom. Neviem ani, kto je Zoe. Kde je ten pas? Aha, tu je. To je dobre. Ináč, okej, ideme to kúpiť. Za 50k. Čo? 15 biliónov? Trošku pofarmíme. Ja mám lifehack. To koľko farmím? Že mi nechce čakať. Ja farmím aj normálne, aj to. Tifli na mojom... Tu sa nedá. Ja som tu? OK. Čo sa deje? Čičine boss event. A kde je čierna diera? Mám tu nejaký gitarlasty. Tak sa mi to ľúbi. A to čo mám tu nechal zabiť? To je všetko. A tu nech mi nefarmím. To sa chcem vrátiť späť. To sa tu nie? Tako? Prečo to nevedel? Aha. Jo, 140, tak to ma tam vráti pekne. Vy máš 4x vy. Claim Hilbo. Plus 15 000 dýnov, dobre. Zadarmo, pekne. OK, 140, ideme na to. Teleport. Čo je? Zrazu teleport, tak to sa je. Ale. Táto skupina sa vždy nechodá ísť. Neviem čo, ale proste ma to vrátilo asi. Zaplamo! Ne, zle som skočil. A si sa tam vrátil, som skočil. Hovno, vidím všetko. Preto skúšam na bavičku. Čo ešte máte? Toto je som tu. Aha, dobre. Po bilióne, okej. Healbox, to mi nechajte, chlapčikovia. Ty Počkajte. Napadlo ma iba toto. Diogo Jota. Neviem, čo som to správne vyslovil. A počka, to je Diogo. A nie D. A vy si to nechajte to tak. To si nevšimajte, ako to si nezapojili. Je konečne niečo poriadne. Miguel.
Čuj! Čierny obraz. Ináč už tu natáčam len s jedným bratom, jeden odišiel. To si nevšímajte. Môj brat trošku je asi retardovaný. Tak má smiech. To sa ani nedá. Ináč mám rodičia, preto mi to ukazuje. No tak skončím, viete, mám rodičia, tak také.